Odpusť mi. Didi, odpusť mi, prosím ťa. Neviem, čo je so mnou. Mala som hrozný deň. Ale nechcela som povedať toto. A nechcem ani, aby si trpela. Pretože ak zostaneš tu v Soplaviente, urobíš len to, že predĺžiš svoje trápenie z nenaplnenej lásky k Alejandrovi. A budeš nešťastná. Odpustíš mi? Idem do kúpeľne. Áno. Haló? Ahoj, mama. Aha moja. Stav tvojho otca je oveľa vážnejší, ako sme si my dve predstavovali. Čo sa stalo? Totiž je veľmi čudný, ako by to nemal v hlave celkom v poriadku. Vyzerá to tak, že podpísal prevod všetkých finančných prostriedkov, ktoré Mendesovci mali na jednom z tých účtov vo Švajčiarsku a previedol ich na svoj osobný účet. Všetky tie peniaze.